Jubilejný 30. ročník horského krosu Gerlach prilákal na štart 130 vytrvalcov vrátane bežcov z Kene, Maroka, Veľkej Británie, Poľska i Maďarska. Trať dlhú 8,4 km s prevýšením 879 metrov z obce Gerlachov na Sliesky dom vo Vysokých Tatrách zvládol najrýchlejšie čerstvý majster sveta v behu do vrchu v súťaži družstiev Keňan Kimayo. Za svojím traťovým rekordom 39,51 z roku 2016 zaostal o minútu a 18 sekúnd. Tento raz som bežal pomalšie a nepodarilo sa mi prekonať môj rekord, pretože sa mi aj trochu šmíkalo. Druhý skončil dvojnásobný víťaz tohto podujatia slovenský skialpinista Jozef Hlavčo. Tretí dobehol Andrej Paulen. Ja si myslím, že to je skôr pre rovinatých bežcov. Ja som skôr taký vrchár. Tie prvé 3 km sú vyslovene rovinaté a keď sa pustím tam s prvými na nejaký kvalitný čas, tak vždy mi to ublíži. Musím ísť opatrne, pomalšie a potom v tom kopci trošička dobiehať. Medzi ženami bola najrýchlejšia Patrícia Lórková. Tento rok som tu druhýkrát, minulého roku som bola druhá, takže toho roku som sa posunula o stupeň vyššie.